Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Ja som veľmi rád, že ste prijali moje pozvanie, aj keď teda veľmi sa mi nechcelo vás takto zháňať a otravovať, ale hlavne na to, že tá situácia neznesie odkladu, tak hlavne teda kvôli tomu bodu, ktorý tam máme, bod číslo 2, som si vás dovolil zvolať na dnešné mimoriadne zastupiteľstvo. Samozrejme, že ten program máte taký zjednodušený, v dispozícii, chcem sa opýtať, máte niekto nejakú pripomienku alebo dotaz k tomuto, o navrhovanom programe by som mal nechať najprv hlasovať a potom teda, či sú nejaké pozmeňujúce návrhy, asi bude trvať toto do konca môjho mandátu. Dobre, takže kolegyne, kolegovia, dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať o návrhu na program dnešného rokovania, tak ako máte materiál, poprosím vás, rokujeme o tom návrhu. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďakujem pekne, dúfam, že budeme takýto rýchli. Prosím vás, hneď tam v tom druhom bode ste dostali pozmenený materiál, nakoľko s pani hlavnou kontrolérkou, keď sme komunikovali ten návrh, pôvodný návrh na uznesenie, lebo my zvernieme len návrh na uznesenie, my nezvernieme dôvodovú správu, takže aby bolo jasné, že sa jedná o mimoriadnu situáciu, takže aby aj to uznesenie, ktoré bude zverejnené, aj bolo presne s týmto textom, že je to súlade s tým zákonom, ako je to uvedené. Takže je tam tá precíznejšia formulácia v tomto druhom návrhu na uznesenie, takže budeme hlasovať o tom druhom, takže tú prvú jednoducho sťahujem, je tam teda len tá tabulková časť tej prílohy. Dobre, takže k tým procedurálnym otázkam sme uznačenia schopní, pretože je nás 8 prítomných, dvaja sa riadnym spôsobom ospravedlnili kolegovia, o tých ďalších dvoch teda som mal, že pravdepodobne sa nezúčastnia, teda o treťom a o tom ďalšom neviem, lebo s tým som telefonoval a mi povedal, že pokiaľ služobne sa stihne vrátiť z Veľkého Krtiša, pán poslanec Bálko, takže sa zúčastní, ale že má takú dlhšiu služobnú cestu dnes. Takže traja sú riadnym spôsobom ospravedlnení, tí ostatní neviem, takže celkovo sme uznášenia schopní a budeme teda môcť pokračovať. Chcem sa opýtať, máte k tomu schválenom programu nejaký doplňujúci bod? Pokiaľ nemáte, takže by sme prešli k procedurálnym otázkam. Navrhujem vám návrhovú komisiu zložení pán poslanec Udička, pán poslanec Obrtlík a pani poslankyňa Šmondrková v takomto zložení. Prvý je navrhovaný ako predseda. Máte niekto nejaký iný pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som nechal hlasovať o návrhovej komisii, tak ako som navrhol, poprosím hlasovať o návrhovej. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Mandátová komisia navrhla, aby pracovala v takom zložení, inžinierka Kazimírova ako predsedníčka, inžinierka Repiska ako členka komisie a pán magister Černák ako člen komisie. Poprosím vás, máte niekto nejaký iný alebo pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som nechal hlasovať o tomto návrhu na zloženie mandátovej komisie, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dnes navrhujem overovateľku zápisnice pani poslankyňu Repisku na zapisovateľku slečnú Moniku Šmondrkovú. Takže prejdeme k samotnému programu rokovania. Takže sme v bode číslo 2, je to zmena rozpočtu. Tento materiál predkladá pani vedúca oddelenia finančného. Pani vedúca, nech sa páči. Ďakujem. Rozpočtovým opatrením sa navrhuje upraviť finančný rozpočet mesta Žarnovice na rok 2022 nasledovne. V príjmových finančných operáciách mesta sa navrhuje zapojiť finančné prostriedky z rezervného fondu vo výške 15 000 eur na úhradu bežných výdavkov, ktoré budú použité v podprograme 5.2 správa a údržba miestnych komunikácií. Zvýšenie rozpočtu o tieto finančné prostriedky budú použité na odstránenie mimoriadnej situácii na miestnej ceste v časti Lukavica vo výške 15 000 eur. Dňa 11. mája 2022 bola vykonaná miestna obhliadka z dôvodu zistenia poškodenia podmytia miestnej cesty. Poškodenie bolo zistené na dvoch miestach.
Prvé miesto došlo k vymytiu svahu pod miestnou cestou smerom k blízkemu potoku do takej miery, že došlo k porušeniu krytu vozovky. Vozovka je umiestnená cca 10 metrov nad potokom, pričom svah k potoku má sklon asi 80 stupňov. K vymytiu svahu došlo v šírke cca 5 metrov. Druhé miesto, v telese miestnej cesty je umiestnený priepust odvádzajúci vodu zo svahu do potoka na druhej strane cesty. Priepust je vytvorený betónovými kanalizačnými rúrami o priemere 1000 mm. Na strane cesty pri potoku došlo k podmyťu poslednej rúry priepustu, ktorá sa následne uvoľnila. Uvoľnením poslednej rúry došlo aj k uvoľneniu a poškodeniu krytu vozovky. K vzniknutému stavu došlo v obdobiach zvýšeného množstva zrážok a zvýšenia hladín povrchových vôd. Dňa 12. mája 2022 sa z uvedeného dôvodu uskutočnilo pracovné rokovanie. Na pracovnom rokovaní bolo skonštatované, že stav poškodenia telesa cesty vážne ohrozuje bezpečnosť premávky. Z tohto dôvodu je potrebné vyhlásiť mimoriadnu situáciu a nariadiť vykonať nevyhnutné úpravy na zosilnení poškodeného svahu a opravu poškodeného priepustu pod cestou. Mesto Žarnovica vyhlásilo 13. mája 2022 o 10. hodine na miestnej komunikácii v časti Lukavica mimoriadnu situáciu, spĺňajúcu kritériá havarijného stavu. Mesto prijalo opatrenia na čo najrýchlejšie odstránenie uvedeného stavu. Ďakujem pekne. Ono to tak hrozivo nevyzerá. Keby ste tam prišli, tak je to fakt hrozivejšie, pretože vlastne tento stĺpik toho zvojidla, on je už celý obnažený, on tam už nedrží a tu je tých 10 metrov a tých 5 metrov zhruba už zobralo tej zemi. Takže toto, čo tu vidíte, čo vlastne nevidíte kvôli tomu zvojidlu, tak aby som bol presný, toto, čo vlastne nevidíte, tak to je niekde už 80 cm od toho zvodidla a najhoršie na tom, že na druhej strane je skalný masív, ktorý vlastne spôsobil toto odmývanie, zasypal tam odvodový járok a pri tých veľkých dažďoch sa valila voda cez cestu, niečo podobné, ako bolo na okote a túto zeminu celú zobral, takže tých 5 metrov tej zemi, ktorý tam chýba. Takže to je ten vážny stav, ktorý tam je na tej komunikácii. Takže preto sme ako cestný správny orgán na miestnych komunikáciách mesto vyhlásilo tam túto mimoriadnu situáciu a vzhľadom na to, že len pri mimoriadnej situácii je možné čerpať peniaze z rezervného fondu, tak predpokladaná hodnota zákazky je niečo cez 12 000, pretože túto kalkuláciu predbežnú nám vyčistil mestský podnik služieb na základnú sanáciu tohto stavu a potom budeme teda pravdepodobne komunikovať aj so statikom tak, aby nám vypracoval nejaký podkladový materiál, ktorý by už mohol slúžiť projektantovi na definitívne nejaké riešenie tohto stavu. Takže dúfam, že teraz sa nám podarí aspoň tú bezprostrednú hrozbu poškodenia otrhnutia tej komunikácie, nebodaj teda toho autobusu, pretože tu zrovna chodí, je to v zákute, tam chodí ten autobus a presne toto prednou alebo zadnou časťou vždy ide až teda čo najbližšie k tým zvodidlám. No a je to pre ten úsek veľmi nebezpečné. Takže z toho dôvodu bola tam vyhlásená tá mimoriadna situácia a ten stav je podobný aj v tejto spodnej časti, tam teda vidieť, že tam ten priepust je už uvoľnený. On vlastne tým, že tam obrovské množstvo vody ide, tak zrejme sa tam robí nejaký vodný vír, ktorý za sebou podmiela a bere tú vodu do toho vodného toku väčšieho. Takže toto je celý ten problém, ktorý tam momentálne je, ktorý potrebujeme veľmi rýchle, respektíve čo najskôr nejakým spôsobom sanovať, aby sa skutočne tam niečo nestalo. Dobre, máte k tomu niekto niečo, nejakú dotaz alebo pripomienku k tomuto problému, ktorý tam vznikol? Pokiaľ teda nie, dovolte mi, aby som ukončil tomuto rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, tak ako to máte v materiálu pred sebou. Poprosím vás, hlasujeme o návrh na uznesenie. I mestské zisto schváluje rozpočet. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a ďalší bod je odvolanie a schválenie člena dozornej rady mestského podniku služieb. Tento materiál predkladá
predsednička dozornej rady a zároveň teda zástupkyňa primátora Anžinka Kazimíra, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ako je v dôvodovej správe uvedené, členov dozornej rady mestskej spoločnosti obchodnej schváluje mestské zastupiteľstvo. Dozorná rada je 5 člena, tým, že vlastne ukončila pracovný pomer Ježiša Kaňová zo správy majetku, tak sme si, tak vlastne tým pádom ju odvolávame. To je jedno uznesenie na odvolanie a druhé po konzultácii s kolegom, projektovým manažérom, pánom Pavlom Hudecom, navrhujeme teda na schválenie ako 5. člen, že by bol pokus z mojej strany. Ďakujem pekne. Kolega Hudec na niektorých veciach participuje, čo týka projektov a s mestským podnikom služieb, takže prejavilo to záujem v minulosti, čo sa týka nejakých technických a projektových alebo grantových mechanizmov, ako tam zlepšiť fungovanie tohto mestského podniku. Takže z našej strany taký návrh samozrejme, že mestský podnik a aj celá dozorná rada prejavila spokojnosť nad takýmto personálnym riešením. Cez to všetko k tomuto návrhu na uznesenie, k tomuto bodu otváram rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ nemáte nič do rozpravy, ďakujem pekne. Ja by som ukončil rozpravu a nechal teda hlasovať o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo odvoláva členstva dozornej rade inžinierku Kaňovú, tak ako je v texte, poprosím, hlasujem o tomto uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje za člena dozornej rady Pavla Hudeca, tak ako je v texte, poprosím, hlasujem o tomto druhom uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme do bodu rôzne, tak ako máme v schválenom programe. Nech sa páči, do bodu rôzne, pokiaľ máte nejaké pripomienky, dotazy. Pán poslanec Zuber, nech sa páči. Chcem sa opýtať, hore, keď sa ide na tú Lukavicu, tam nie sú aj iné miesta, ktoré by stáli do budúcnosti za zreteľ, že skôr ako nejaká havária sa tam stane, že pozrie to, lebo keď som to bol pozerať, tak na viacerých miestach tam tú cestu môžu podmiť, ale to bola aký problém možno nastaviť. Má tam ešte vytipované jedno miesto, ktoré sa bude riešiť, ale samostatne, ale toto neznesie odklad, pretože to miesto je zafixované relatívne dobre, ale dobre, že sa musel pripraviť aj to riešenie. Toto je stav, ktorý treba hneď riešiť a ako havárny stav. Tie ostatné veci sa dajú riešiť a má pripravené návrhy aj na ďalšie opravy a obožby, takže pán Žiňa Šišek má celú databázu. Nech sa páči, pokračujeme, bude rôzne. Pokiaľ nikto sa nehlási, dovolte mi, aby som ukončil tento bod a prešiel k bodu číslo 5, a to sú interpelácie poslancov. Kolegyne, kolegovia, pokiaľ nemáte nič do tohto bodu, ja vám chcem poďakovať za účasť a za to, že som vás, sa ospravedlňujem, musel ťahať, ale tá situácia skutočne je tam dosť zložitá, takže pokiaľ nemáte nikto ani do interpelácií, ďakujem pekne za účasť. Pani poslankyňa. Takže vám ďakujem pekne za účasť na dnešnom rokovaní aj za veľmi efektívne rokovanie a schválenie predložených materiálov. Takže teším sa na riadne zastupiteľstvo, ktoré máme v stanovenom termíne a bude oveľa bohatšie. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.